Tak priatelia, videli ste, že o zábavu tu máme postarané aj mimo zápasov. A práve sme videli teda výzvu Tomáša Pitnera, alebo teda skôr Patrika Šebeka na zápas s Tomášom Pitnerom, ktorý sa už dlhšie rieši. Obaja sa vyzývajú a hľadajú teda spôsob, v ktorej disciplíne by mohli byť. Tak uvidíme, jak sa to celé vyvrbí. Každopádne pred nami je zápas v K1. Veľmi atraktívny zápas v K1, samozrejme. Do červeného, alebo teda do modrého rohu nastupuje Leo Borák, ktorý nie moc príjemne spomína na CFN 2, kde utrpel porážku s Leom Grudkom, ale o to viac sa bude snažiť v dnešnom zápase podať čo najlepší výkon, aby bol víťazom práve on. Je tu ďalší reprezentant Diamond Gymu Žilina, ktorý sa predstaví dnes v klietke. Leo Borák sa okrem teda zápasenia venuje aj svojmu biznisu Lemon Clean, ktorá je vlastne upratovacia služba, takže Leo sa snaží uberať aj týmto smerom podnikateľa a ja mu určite držím palce. Ale dnes sme tu kvôli tomu, aby sme videli jeho ďalší špičkový výkon, ktorý už veľakrát ukázal, napríklad také jeho legendárne KO na PML, kde dal nádherný laket z otočky. Tak som zvedavý, či sa pokúsi aj dnes o niečo také. Rozhodne sa tu nebude konať žiadne podcenenie supera, ako tomu bolo na CFN 2, čo aj sám Leo priznal, že podcenil svojho supera Lea Grudku a to sa mu stalo osudným. Ale práve tie skúsenosti sú na to, aby sa človek vedel poučiť, takže som zvedavý, jak sa k tomu postaví Leo Borák. Každopádne jeho superom bude Erik Špírko, ktorý je, na to, že je tak pomerne neznámy, nakoľko žil vo Velse, kde vybojovala viaceré opasky šampiónov. Na svojom konte má už 20 zápasov, dnešný bude 21. A počujeme obrovskú podporu z domácich tribún, ktorú dostáva Erik Špírko. Už jeho nástupovka nasvedčuje, že sa naozaj nikoho nebojí. Žiadny strach a poprední kým, posilnení sú všetkým tým, čím som prešiel aj všetkým zlým. Pred ničím už nemám strach, stále hrám, lebo ja som hráč. Bol som na dne ako potápáč, ale idem na to a samozrejme bez pomoci, stále ťahám vždy až pomoci. Nebojím sa. Od tohto zápasu si sľubujem naozaj veľmi veľa, tak som zvedavý toho chalani na to. Když splnia moje túžby, potom vidieť naozaj trojkolovú prestrelku, najmä v tejto váhe, kde obaja sú veľmi rýchli a tie údery sú aj napriek tomu naozaj veľmi tvrdé. Teda údery a kopy, ale však to sami uvidíme už čoskoro. Ešte tu vidíme posledné kontroly, pozdravy s tímom. A Erik Špírko si bude môcť tak čoskoro užiť návrat na slovenskú scénu. V rámci jeho prípravy sme videli aj Instade na mojom profile, kde ukazoval aj šprinty do zasneženého kopca, takže po kondičku asi núdzať nebude. Vyzerá, že obaja bojovníci sú výškovo takisto asi na tom. A sám som zvedavý na výkon Erika, nakoľko som ho ešte nevidel doposiaľ. A už aj v ringu, v klietke. Pozdrav so superom a poďme si oboch oficiálne vyhlásiť. Dámy a páni, zápas, ktorý sa dial v Sofievom Kečinách, čaká podprádaný do K1 do 65 kg. Čakajú nás 3,5 minúty
poďme si predstaviť obavom. V tom modrom stojí 24-ročný a 174 cm zápasník. Na váhe 64,9 kg, skóre 9 kvalifikácií a 7 porážok. Trojnásobný šampión Slovenska a šampión Euroligy Muay Thai. Pod trénom Marko Buhárom a Patrikom Trojecom. Nezvečer za Čilinou a klub Diamond Gym Leonard Borák! Červený rok, 21 rokov, 174 cm, na váhe 65 kg, skóre 16 víťazstiev, 1 remíza, iba 4 porážky. Britský šampión organizácie ISKA a európsky šampión, dnes večer pod vedením trénera Martina Milana, zápasy a klub Kolosov MMA, Erik Špirko. Všetko bolo povedané. Dnes premiérovo vidíme v klietke aj Tomáša Meliša. Všetko pripravené na to, aby sme mohli začať tento dlho očakávaný zápas a hlavne teda návrat Lea Boráka po prehre na CFN 2, Poďme na to. Erik začína low kickom zo zadnej, naopak predným round kickom a vyzerá, že s tými nohami sa bude snažiť hlavne pracovať. Uvidíme, jak na to zareaguje Leo. Dobre vieme, že Leo má naozaj rýchle kopy, čo aj vidíme, taktiež údery a hlavne také, čo nevieme očakávať. Mladí chalani a už skutočne skúsení na oboch stranách. Čaká nás naozaj pekná výmena, si myslím. No, tam to lieta. No to teda, Leovi teraz pekne vyšla kombinácia úderu a kopu. Pekné naskočené koleno. Pridáva k tomu ďalšie údery. Toto bolo trošku nižšie, ako by Leo chcel a okamžite sa ospravedlnil a ideme ďalej. Prešiel tam úder cez špirkové ruky. No, som zvedavý, jak Erik zareaguje na tieto kombinácie Lea, ktoré sa fakt nedajú veľakrát očakávať. Je to také... tento spodok s touto kombináciou zakončený týmto low kickom, ten musel zapísať a ďalší low kick, ktorý tam dopadol, že neskutočne tieto kolena a tieto spodky. Pekne to kombinuje Leo Borák, strieda tie levely, mierí to na hlavu, mierí to na spodky a teraz to namieril priamo na hlavu a Erik to musel cítiť cez tie... Tie údery nie sú len také, tam je vidno, že Leo ide po tom ukončení hneď od úvodu. Netaktizuje vôbec a je vidno už aj na tvári Erika nejaký ten damage, ale ten stále pracuje, ide dopredu. Erik to zaručene cítil, je to naozaj tvrdý borec. A pekne vracia teraz zo zadnej ruky. Tak teraz... nie nadarmo má toľko skúseností a hlavne toľko opaskov. Ako Leo aj spomenul, svojho supera Lea Grudku podcenil a preto prehral, tak je vidno, že dnes v tom zápase vôbec nikoho nepodceňuje a ide hneď po tom ukončení. To rozhodne nie. Odvádza naozaj skvelú prácu. Vidíme tam aj kat na tvári Erika. Ale nie je sa čomu čudovať po tých naozaj tvrdých úderoch a to je práve taký olej do ohňa určite pre Lea, keď to vidí a ide za tou krvou. Nádherná otočka. To je to, čo som hovoril, že nevieme nikdy, čo príde od neho. Našťastie ten kat je niekde nad okom, tým pádom neohrozuje oko, neohrozuje zápas, tým pádom, čo je pre nás dôležité. Ale pre bodových rozhodcov je to veľké, alebo plus, neviem, jak by som to nazval, ale proste ten damage vždy, alebo teda aj ten kat rozhoduje veľakrát o tom, na koho stranu pôjde ten bod. Určite áno, rozhodcovia sú veľmi skúsení a vedia, ako majú nabodovať takýto zápas a však ja verím, že toto nedôjde až k bodovým rozhodnutiam a niektorí z chalanov nám ukážu ukončenie predčasnom, ešte pred limitom. No každopádne Erik zvládol ten úvodný tlak a pokračujeme tak do druhého kola, ale Leo to tam pekne vypustil. Je teraz otázka, či bude mať ešte kondície na to, aby pokračoval v tomto tempe aj do druhého kola. Ale verím tomu, že áno, chalani majú napízované. Leo nevyzerá, že má za sebou práve prvé kolo. A
hlavne má vo svojom rohu naozaj skúsených trénerov, takže určite mu poradia, jak ďalej s tým pracovať, čo aj vidíme. Naopak som zvedavý, čím príde Erik Špírko. Vidíme tam aj záchrannú službu, ktorá si bude kontrolovať tento cut. No hlavný rozhodca tohto zápasu Tomáš Meliš si zavolal do Špírkovho rohu zdravoťáka, aby posúdili. Ale budeme pokračovať pravdepodobne aj do druhého kola. Kaučic out a posledná ešte kontrola od doktora. No nie je to Kaučic out zatiaľ je to skôr o tom, že rozhodca, zdravoťák naozaj kontroluje Špírkov stav. A je to teraz iba na ňom, ale zápas púšťa ďalej. Takže áno, môžeme sa tešiť na ďalšie pokračovanie. Samozrejme zdravie zápasníka je prvoradé. Takže správne to urobil Tomáš Meliš, keď nechal Špírka skontrolovať, avšak ten je v poriadku po rozhodnutí zdravoťáka. Ideme ďalej. Je vidno, že aj Erik si drží už tie ruky vyššie. No nemá na výber, pretože Leo Borák prichádza okamžite s kombináciami hneď z úvodu. Pekný low kick od Erika a naopak ďalší round kick predný. Určite by nemal byť veľmi statický a hýbať sa do tých stran, lebo takto napletivé ľahkým terčom pre Lea, ktorý tam je vysypať naozaj rýchle kombinácie a hlavne veľmi tvrdé kombinácie, čo sme videli v prvom kole. A opäť je to veľmi statické, čo Leovi určite vyhovuje. Hlavne k Leovi sa veľmi ťažko dostáva. Ja sledujem, čo Špírko skúša, však Leo drží naozaj pevný ten dvojak a nič mu tam neprechádza. A vidíme aj tie typy, ktoré prechádzajú na Solar Erika, že už sú tam naozaj červené a tiež berú veľa kyslíka určite Erikovi. Ale tento low kick stále vychádza z Erikovej strany. Pekný pokus o koleno od Lea, hneď dva Rovno pokusy. dva, no a mal som pocit, že dopadli. A zakončil to naskočeným kolenom. Tieto low kicky tam prechádzajú z oboch stran, ako vidíme. Predná, zadná od Erika, však do dvojaku iba. A opäť naskočené koleno od Lea. A meníte gardy stále, Leo, čo je veľmi nepríjemné pre Erika určite. A ďalšie koleno, ktoré tam naozaj prešlo. A ďalšie koleno. Už bolo vidno, že Erik to tam naozaj cítil, už zavrávoval. A opäť, ale rozhodca je dosť blízko na to, aby vedel, kedy možno začať počítať. Pekný predný round kick od Erika. Ale tieto kolená tam od Lea, naozaj prechádzajú. A sú veľmi nebezpečné. Vymeriava si tú vzdialenosť to prednou rukou, ako sme mohli vidieť. Ale Erik tam stále je nebezpečný. Určite si Leo musí dávať pozor a držať ten dvojak naozaj v strehu, pretože Erik tých skúseností napriek svojmu nízkemu veku naozaj má dosť a vie byť nepríjemný, čo aj teraz ukázal tým roundkickom doplneným ďalším hákom. A pekne potriafal aj on. Teraz to už začína Leovi prechádzať, ako náhle pustil tie ruky trošku nižšie, tak mohol zožrať zo pár úderov. Opa, pekný pokus. Tu je tá otočka. Efektné, avšak nie efektívne v tomto prípade. Tie typy tam naozaj prechádzajú, už vidíme aj začervenané brucho Erika. A ďalší typ, ktorý je naozaj veľmi nepríjemný. No to berie kyslík rozhodne. Určite áno. A pekná práca predná z ruka. oboch strán rukami. Ďalšie koleno od Lea. A my pôjdeme pravdepodobne tak do posledného kola. No už to tak vyzerá. Teraz bude mať Cutman určite veľa roboty na tvári Erika. Ale verím, že dokáže predĺžiť životnosť jeho tváre minimálne kvôli tomu, aby to pustili ďalej. Takže snad s tým nebude nejaký problém. Ale vidíme, že tu je ukončenie zápasu. A Leo Borák sa tak stáva víťazom. Tak predsa. Rozhodca Tomáš Meliš sa rozhodol odmávať Naozaj tento ten zápas. kat tam bol naozaj veľký, čo sme aj videli. To je to, čo som hovoril, jednoducho to zdravie zápasníka je naozaj najdôležitejšie a Tomáš Meliš ako veľmi skúsený rozhodca robí správnu vec, pokiaľ vidí zranenie súpera, respektíve zranenie zápasníka, nechce to podceniť a zápas radšej ukončuje predčasne. Je to tak, presne tak. Tie kolená tam rozhodli určite v prospech Lea.
ktoré tam prechádzali. A Erik na to nevedel nájsť recept, aj keď sa snažil bojovať, kontrolovať tými údermi, hlavne low kickmi, ktoré vychádzali, ale tie katy tam, alebo teda ten kat zapričinil to, že nepokračujeme do posledného kola a máme tu tak ďalšie ukončenie. A Leot sa tak vracia na víťaznú vlnu po prehre v CFN 2. Čakáme ešte na Raraka. A môžeme si vyhlásiť víťaza, ktorým je modrý Leonard Borak. Vítajte, ja určite takto že dúfam, že sa bavíte. Tak poď. Bavíte sa? Teším sa, že si opäť tam prišiel a teším sa, že tentokrát s veľkým voličom v tvojej skokate. Aký je to pocit prísť sem do Martina? Opäť ďal to predchádzajúce vystúpenie tvoje úplne vyšlo podľa predstav, tvojej veci, že si možno podcenil celý Leagrutu. Dnes si do toho vošiel s iným nastavením v hlave? Určite som vošiel s iným nastavením v hlave. Minulé som to prehovoríš podcený. Teraz som nenechal nič dať na vodu a som spadol hlavou všetko robiť tak, ako mám. Jaký Leo gratulujem pod výkonom, jaký Levy, sem dnes na večer prišiel a vidíme sa možno na budúce. Ja verím, že sa nám veľmi sa mi to ľúbi a časom ho vystýkujú. Nechajme to úplne, máš s sebou konečnú prvýkrát spolu nás, tak prečo nie? Čakám, že niekoľko rokov, ale budem sa na to tešiť. Ďakujem. Ďakujem a bavte sa, pekný večer. Dámy a páni, Leo Borak.